E, e, som tu z nás. <laughs> e, bože. Zase mám dneska taký ten e, e, deň roben robení videí, pretože e, vždy si nejaké... Deko, hľadám nejaké tie dobré replay a dobré veci. E, včera, včera sme začínali hrať takže že kto bol včera na streame, to včera bola sobota... koľko toho, neviem, nejaká sobota bola. <laughs> Tuším, 16.1 tak večer ste ma videli Gringa tam strašným spôsobom akože uh, drandiť, lebo som naháňal winrate a bolo 5, 5, 5 krát som prehral po sebe, hovorím, tak to sa musí proste otočiť a nebudem mať akože 30% winrate na lodi. A uh, normálne na štatistiku nehrá mal na dromu, akože si hovorím, že nechcem to mať akože červeno-žlté. A, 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 a chalani, že som tam menil od rána, som stredal tie divízie doslova Slash, Milo, Milo, Kočičák a potom všetci podchádzali, a hovorím bohaté a chcem hrať ďalej a, a hlavne plním misie na lode a osudy, na tie peťky s permakamoflážami a došla taká divízia, zase nejaká premixovaná, že Kočičák a Oskar a Hovorím si fajn a chalani zobrali, že Stalingrad a Kremlin, hovorím, no tak ja toho Giringa potrebujem, však chcem na tom ten winrate a ešte si hovoríme, že čo ideme robiť a prvé zás mapa ako cesta bojovníka hodilo nás to do stredu a Ladov Stalinovi, ok, kam ideme hovorím, ja idem rovno a Lado, jak rovno, mňa tam uvidia hovorím počúvaj ma, ja idem rovno, <laughs> rovno to pušnem a nechám sa zabiť, pretože <laughs> proste ako nič iné nepotrebujem, no Lade už tam klikal so Skarom, že prečo, to fakt, to, toto je úplne šialené, ty sa narodíš na ľavo, doprava, to bohužiaľ, to je ako, že keď sa ti takéto de veci dejú hre, to je, ja nechápem ľudia, pokiaľ sa fakt narodíte na ľavej strane mapy, tak bránte ľavú stranu, kým nepadne, alebo odchádzate, až keď tam bude presila proste, Ne, ne, neodchádzajte pred z toho, ako to nemá zmysel ísť na opačnú stranu mapy. Samozrejme, ako čo urobíš, ty si na osmičky utekajú, alebo osmička, to kancas je neužitočný. Uh, tuto Láďovi od nervov dávam ešte vieš ešte tu ti dám že však to keď vystrelím má je vidno. Hovorím, Láďo, to je dobré. <laughs> hovorím, to prežiješ. Inak, inak, uh, uh, ešte, ešte som vám zabudol ukázať taký, <laughs> no, os, na to, na to láď hovorí, jasné, tak to môžem rovno napísať, že ide Stalingrad do stredu mapy a hovorí, no nenapíšem im to, lebo mám chatban. A Oskar, počkaj, ja, ja im to napísať môžem, počkaj, ja nemôžem dať enter, nie to tam je, ne, nejde mi enter, tam im to Oskar, Oskar im to napísal priamo do hry, blíži sa Stalingrad, <laughs> kto to videl, ste všimol, tak ten im to tam napísal, hovorím, kokos, no vy ste úplne šialení tak to už samozrejme Lada to obišiel. Ja som chcel ukázať taký jeden screenshot, aby ste vedeli, jak sa tu hrajú divízie v tomto klane, ale to len tak pomimo, kto náhodou nevedel. Uh, divé sa na to, keď máš divíziu, jeden rúžový kojtus, druhý rúžový rusy, hej, to si v celej tadlovke, keď štartuješ, že takíto chlapci s tebou hrávajú tie hry, je šialené volačo. My sa vrátime do tejto hry, <laughs> máme tu, má, mám tu pre vás uh, pár screenov, <laughs> pripravených pomedzi video. Takže, kto ho nebude vidieť celé, tak vedieť nebude, kto si to kúkne celé, tak vedieť bude. Ja hovorím, posielam torpeda podľa RPF-ka. RPF-ko, kto nevie, tá malá, biela normálne ukazujem na monitore, ja som plný retard. Ale vy to, tam, ten malý, biely obločík je RPF-ko, teda rádiové zameriavanie, tam vám to ukazuje, vidíš, že to ide na udaloja. Ukáže ti to smer, kde je najbližšia lodička od teba, hovorím, tak tam je udaloja, hovorím, RPF-ko, na ňo a mohli by ho tam nejako dorektiť alebo niečo s ním spraviť. Z už nám padlo, to je tá druhá strana, to je to C, kde Kansa za magy utekli. goli až išlo na kraj mapy. Hovorím super, začíname krásne. Tam, tam teraz v tom čete to bolo vidno, ako tam Oscar písal o tom Stalinovi, hovorím to je výborné. Teraz sa, teraz sa pýtam uh, toho Kojtusaka v Stalingrado, hovorím počujem ma dočiahneš to udalé radarom a strašne by len keď niekto odpovie, uh, neviem asi. Jako, tak si zapnem tie kruhy na minimape, ne? Normálne si ich zapnem a snaď vidím, či proste tam mám prekrytie na toho udaloja podľa tej poslednej pozície alebo nemám. Na to mi vlastne hovorí, srem ti udalo, ja som si tu našiel Halanda, hovorím, ty kokos, no im počkaj, Halandovi dám torpeda, potom, potom, potom si asi mu nedám, však asi uteka preč, tak som čakal s tým druhým, či mu tam pošlom alebo nie, medzi tým sa spotol udalo, na niekoho hovorím, tak musím toho udalo rýchlo ísť lebo ako treba normálne, Tre, treba do dobrosti akože začať za, za rektiť. Zasa prehráme, ja chcem vyhrávať proste, ja chcem vyhrávať, musím vyhrávať tentokrát. Tak, eeem, um, Alsaska dokleplá, hovorím, je fajn, Haaland sa mi točí do torpe, tak Haaland zomre. Hovorím, no, tak to bude výborné, udalo je dole, Haaland chypne na torpeda, hovorím, 3, 2, 1. To, oh, 3, 2, 1, 1, uh, uh, zomre, 1, halo? A nič. Hahaha, <laughs> medzi týnky taká zedalo To je taký na čo išla na D1, vidíte to na minimape, hovorím, aha, tak nezomrel to, už som dostával výkrm slovný na TeamSpeaku od pána v Stalingradovi, ako to, že som ho teda nevytorpil, keďže 3, 2, 1, 3, 2, hovorí, môžeš po ňom prosím ťa strelať, pretože budem na hovorí, Láďo, mhm, áno, tak divaj sa, pozri sa na moje trasírky, a teraz práve strieľa na Udaloja, na druhú stranu, pretože sa tam snaží doklepnúť delami, a teraz si všimni, kto všetko strela potom Halandovi. to, je, to, z toho udalo hečka, leteli na Halanda. Halan prestal cúvať, Halan práve ustral udalo a hovorím si fajn, takže Lado, tým nepomôžeš. No, ako ja nemôžu, medzi tým torpeda dostalo niečo vzadu, asi nevsky. Hovorím si, dobre Lado, díky za toho Halanda, v pohode, že si ho tu strávam sám, tak si teda ustrelám. Ten už je môj, to bude v pohode. A má 700 HP, začal healovať, 600 HP, healuje, pozrie sa 650 a divaj sa, kokos. Videl, videli ste, normálne, škoda, ja som to nastavil. Videl, ja neviem, ide konečne replay, nejde ten replay. Kokos. A. Ah. A, ah, ide to len stopnúť. Bože, to je taká škoda, že nefunguje to pretáčanie. Normálne si to pustíte spomalene. Keď mal 300 HP, -čiek, čo tam po ňom doletelo? On normálne si počkal, jak mal 300 HP, -čiek, aby mi ho vyžral. To som teraz po ňom hučal. Normálne som po ňom hučal. Že čo to je za hovado, že si normálne počkal, kým má 300 HP, abych chytil to ľavé tlačítko na myši, aby mi ho vyžral. Ja tam trpím, ja tam krvácam, ja tam bojujem na hrote útoku a on si normálne kúka na ten čumáček, on má svoj proste čas a má piči. Deje sa, ký taká z na druhej strane mapy Alfaska? ustrela na dela, ako tá kitina, tá kitina si vyšla svoj svet na druhej strane, I ako nula bodov. Kansas a Magi sa teraz vracajú, keď už majú mŕtve dedečka, to je inak nápad. Ľudia, to je fakt super, keď ste akože fakt poloretardované opice a odídete z kepu preč a potom sa vraciate niekam, kde už ani nemáte spod, lebo vaše dedečka medzi tým chcipli, pretože s tým absolútne nepomohli, tak to je super. Medzi tým moje torpeda, hovorím si fajn, to tam bude výborné hovorím, niečo tam s tým bude, to zase zetko sa objevilo, hovorím, to je akcia proste, akcia za akciou na tej, na tej mape, úplne je to proste, nestiham, nestiham, normálne doľava, doprava, na zetko strelám, torpím na, na, druhej strane mapy, strelám na cečko, torpím mačku, ty vole, som v bečku, rozumieš, všade som, a títo dvaja sa vozia, <laughs> akože, tu je výletná plavba, Stalingrad s Kremlinom, ako, <laughs> robíme okružné jazdy pomedzi ostrovy na bečku, vyhliadkové, a vybavené, ako tam sa nerieši. Hovorím, tam mi niečo fladovalo asi na druhej strane mapy. nemám tam jak dať tie torpeda, pretože neprejde to cez ostrov, musím, musím si počkať, či tam Moskva bude vychádzať von alebo nebude. Hovorím však, skúsime, či tam Moskva vyjde, nevyjde. Tu, tu, mi, tu mi medzi tým ten Oland, ktorý je za mnou, kliká, že nech sa teda vrátim naspäť. Hovorím však, viem, že je tam ten Nevsky a tak čo s ním mám robiť. Tu je, tu je poza ostrov, ja som si pôvodne myslel, že jeden z týchto na to Nevsky, hovorím. Keď ten Nevsky vyjde, teraz okolo zabijem. A Hovorím, tak vás budem chodiť normálne strašiť, ty vole, po večeroch. Tam teraz dostal, tam, toto si presne pamätám, Láďo hovorí Oskarovi, ako však toho monarcha máš bokom, a Oskar, tato si nevidel, že práve dostal. Jako, je strašne, M -m, tam mrdal do každého. Hovorím, počkaj to Zetko, hovorím, dobre, však strávajte na Bismarck aj Broca, aj to Zetko má 5000, to som vedľa vás. Hovorím, dúfam, že nechytím torpedo. Samozrejme. Videl si to? V videl si to? Moja inštruktáž, prosím ťa, máš broceť Bismarcka s Monarchom, doklepni to, to z dám dole, pretože Stalin má vyšší takže snáď bude streľať po niečom, čo má zmysel väčší, ako doklepávať 3000 DD-čko. Nie. Mr. Vyžirka, potržitko CZ, proste, musel vystreliť na to z Jakože to... <coughs> Hej? To si hovorím, fajn, divaj sa, Monarcha doklepol Oskarovi. Teraz hovorím, ale hlavne, že Nevsky ho tam nechá. Že hovorím, tak Nevsky ma zabije. Hovorím, rob s tým nevským niečo niekto, lebo však ja som tu v riti hovorím, to, to doklep, už teraz som po ňom húčal, doklepávaš mi tu lode okolo, hovorím, prosím ťa, ten nevský je, ja som ho zapte tým radare po mne, niečo urobí. Pozri sa, teraz si hovorím, okej, okay, už ho mám, lebo ho vidím na bok. <laughs> OK. <clears throat> Inštruktáž, došiel Kojtus, vyšiel od tretieho. Jako, <laughs> mne tiekli nervy. <laughs> v tejto chvíli mi tiekli nervy. Hovorím, tak je, ja, ja proste sa skriem a tu robím a ty len dojdeš, že len to domlaskáva, že hovorím, chod mi už do prdele, hovorím, si mi to vyžral, už tu po ňom strieľam, hovorím, bereš mi kily, bereš mi damage, proste som s teba nešťastný, hovorím, vypadni, nechaj mi Bismarcka aspoň. Chodte preč, hovorím, Bismarcka si ulovím. Samozrejme, naša odvážnik, naš Kansas z Amagi sa len blíži k C. My sme, my sme stihli odísť, vy, vyhrať B, kepnúť to, zabiť tam dedečko, Ja som zabil dedečko na Náčku, preto ten pre Náčku, vrátili sme sa na C. Hen tento vyžral 3 kili, ale, za, ale tro, troch sme zabili, 4 naháňam a teraz ten Amagi s Kansasom sa, sa vracajú. Bože. Kriste páni, keby sa takých ľudí dalo normálne buchnúť nejakým padlom po hlave po medzihrubu, by to bolo super. super. <túr> Venti hey, odchádzajú preč. Oland, samozrejme, ide spolu s nimi. O Oland, proste, o Oland teraz bude robiť, akože, ja mám, ja mám svoj sen, divči. Tam sa skrýval medzi Kremlom a Stalingradom. Hovorím, počkaj, ten Bismarck, toho si proste, to, to, to si tu pošušňám na Bismarckovi. Samozrejme, jedný torpedka, pretože nie je dvoje. On ten Bismarck jednak môže mať hydro na 5 km a, a akože... Uh, môže ešte čo robiť. <laughs> Teraz píše Oland do chatu, Ja s Geringom sme zabili 3D. Um, no, <laughs> teda on, on ten Oland uh, zabil so mnou toho veľa. Počkaj, uh, udalo ja som išiel strávať na druhú stranu ja. Halanda som ustrelal celého. To sa mi pokusil vyžrať Koitus. A Zetko som vlastne začal streľať a vyžeral mi ho za sakojtus. Ale vlastne Oland píše, že on so mnou zabil tri dedečka. to je... To keď chytíš takúto hru, že tvoj Stalin ti vyže, vyžerie všetko, na, na čo proste pozrie, doslova, keď mu povieš, nestrelaj, prosím ťa, však to je, ako tam zabíj radšej bitevku, jak, alebo niečo dobrocajdu. on ti to aj tak vyžere pred ksichtom, a do toho máš vlastne dedečko, ktoré si de facto, ten ti to nevyžiera, ten si to len prísvoj jasnoslovne, teda, že všetko zabil on, a všetkom vyriešil. Hovorím super, teraz ma skoro vytorpil, hovorím fantastický Keď Keby som nebol zastavil, tak ma ten Holland práve kompletne zvekti. Bismarck došiel na tie druhé torpeda, hovorím fajn. Bismarck dead. A tu na tej minimapie sa teraz pozrie na tú farmu, teda uh, nepriateľov, <laughs> ktorí došli. Hovorím, vydrž, ja budem mať torpeda, potorpíme to, zabijú ťa. Je tam Musashi, je tam Soyuz, je tam Zao, pochcipate. Oskar išiel z tej vnútornej strany B, uh, vyžírka potržitko CZ z ľavej strany a ako už pozícia sa normálne, vyžraté 3 kg, 2 chudák, Oskar 1, Oskar tu bol normálne ako chudák do počtu. To sa len zdalo, Oskar mal akože, že videl si aj že trafil dobré všetko, ale Oskar teda to je aspoň tímový hráč, nejako a, a, Tiger 1, No a Teraz sa, teraz sa nastane situácia, hovorím, ja vidím, jak ti pláva tá Musashi, hovorím, to si robíš prdel, že ten retard ti normálne otočí brodsaid. Co už sme ti tým zabili Olanda, nejako toľko Holand, <laughs> Jackill, alebo J Jack, hovorím, Musashi máš brodsaid, to si robíš prdel, hovorím, kokos, tak takéto šťastie, hovorím, to, to máš normálne po tejto ochranu, jak ti môže tá bitevka čo že tam si normálne ti otočí broadside. Hovorím, vydrž už na ňu torpeda, keď chceš, tak akože pôjde to tam. Druhé torpeda s miernym oneskorením. Pozri sa, tej Musashi narval do boku 20, ne? Ja si hovorím, fajn, pofarmím to. Hovorím, už tam, hovorím, už kým to prebiješ, je to v pohode. Na, na to už ten Oland, zasa, zasa si myslí Oland, že on pustil tie torpeda, neviem, či Oland je prevtelený. Hovorím, je to v pohode, už ju trafia torpeda, to už nemusíš ani strelať, čak tá je moja. Trafím ju torpedami, hej? Pozri sa na to. Pozri sa na toto. Pozri sa, kto ju zabil. Tu, musači, Kto to zasa bol? Jako ju trafili tri torpeda. Vyžírka, potržitko CZ. Si pripisuje štvrtý kill. V tejto chvíli po ňom hučím. Hučím po ňom. Hovorím, Ladislav, ja ťa zabijem normálne. Hovorím, na čo ja vystrelím a pošlem torpeda, ty mi to vyžereš. Hovorím to vážne, si nemohol dojsť nechal, nechať dojsť tú druhú sádku. Sojúza za nevidíš, nič nevidíš. A do toho, samozrejme, pán kamený sicht ako, počkej, nechaj mi souza, ja, ma, ja budem mať krakena. Ja som myslel, že ho normálne dojdem do tej Prahy utopiť v, do, do Vltavy za toto. Hovorím, už hovorím, chod sa starať niekam tam máš za okremla, Oskar tam bojuje, o život, majú tanky takaze. Hovorím, staraj sa o pravú stranu, hovorím, to už sa neser, to sú proste, rozumieš, tu tu, sú, tu, tu sa hrá dedečko s bitevčičkou, hovorím, chod sa starať, divaj sa. On proste bude do ňoho, jemu povieš 5 krát a on bude po ňom proste strieľať. Jako z nenažraný. To je proste celé zle. Tu mi sa so už začal stočiť úplne, lebo Amagi sa tam objavila, samozrejme, sa so už doteraz netušil on bol len proste spotnutý. <laughs> ešte, Sojus mu odišiel, dívaj sa na to, normálne mu Sojus odišiel zo spotu, lebo bol cyklon na 8 kilákov a ten normálne vyžírač si pustil radar, aby ho videl. Ja tu, ja tu strelám, ja tu krvácam, ja tu trpím, tam idú torpeda. Hovorím, hovorím, ten je môj. Hovorím, kokos, to si nestihol a normálne, kámo. Onže... že, ne, ne, ja som išiel potom zao, leteli tam, leteli tam tie rany a divaj sa. bol zao, aby ste vedeli, tomu zau Oskar nechal pár stoviek. Mu nechal Oskar. A Láďo, jak videl, že radšej domlaskne zau, tak ho vyžral práve Oskarovi. A Oskar, že čo si robíš prdel? A Láďo, ja mám krakena. Práve to nabelo. Ja mám krakena, to sa nikto nepýta. Hovorím, ja ťa normálne, ja ťa zabijem. Takže, takže som sa to v podstate snažil zabiť ďalších 5 minút. Lebo proste on mal krakena. Ja som normálne v tejto chvíli myslel, že originál, vypojím internet, vytrhám mu kábel alebo niečo, torpeda som na ňo poslal. Hovorím, nechaj to tak, hovorím, opovaž sa z tej ty hovorím, vypadni, hovorím, už sa zaparkuj do pristavu, už si dohral, už nás nehaj hrať. Normálne, pozri sa, normálne prchá, ja to musím zrychliť, on no normálne prchal. No ja som nevedel len trafiť s tým gringom, také nervy. Normálne keď to vidím a nahrávam, ešte ma aj zmizol zo strelu, do, do sahu. pozri sa na to. Oskar kompletne skoro mŕtvy a neviem čo urobil, neviem čo urobil. Vyhybal sa, hovorím, tak ty ešte ani torpedo nechytíš. A on že, hm, vieš čo chytím. Jeb, a ostal som rúžový. <laughs> hovorím, ty si taká svina. <laughs> Inak pre keby videl toto video, je to vyvol hit me. som na kontributorskom určite to môžem strávať do vlastných. Takže no, mi zase dojde nejaká správa o tom. Si kontributor, nejaká tam nemôžem. Môžem, ticho. Tak. <laughs> tak sa snažím zapáliť alebo niečo. Nejako pretože je ako celé zle, úplne celé zle. Hovorím, idem si to rýchlo kepnúť, nech sa to teda aspoň kepnem, už som ho nevidel trafiť, úplne nervy som mal z neho, hovorím, počúvaj ma, toľko som mi povyžíral, hovorím, ten kraken nemal byť absolútne tvoj, hovorím, hovno si spravil. On <laughs> že, jak, ne, ne, ja som bojoval, hovorí, čo si bojoval, hovorím, obyšiel si dva ostrovy, trikrát vyhľadkoval platba a širikrát si si počkal na posledný výstrel, urobil si hovno, celé hre, na to sa ti tam spotne taký takáze, a hovorím si, bože, ja to chcem kepnúť, <laughs> nech mám aspoň kepiček, ja si urobím ten kepiček a divaj sa na to, proste. Normálne už to tam zasa šutia henty, komplet, že kto si ju tam šupne, inak tá magi, <laughs> tá Amagi na G7, to, to je... Je ako Amagi, Amagi stratená na G7 komplet. Uh, ja musím povedať, že tá, tá, tá hra, toším, toto je ten screen, to je, tak toto dopadlo je ako, no hra strašná. <coughs> ja som samozrejme po ňom že mám 300 tisíc damage, tak som mal len 218, ale povedal som, že mám 300, aby sa cítil ešte horšie, ako aby, aby teda vedel, že nemá vyžierať. A mal som len 218, tabulka ale hovorila jasne, že už, už točený som to bol ja, on, hej nemá ani 2000 bez expov, on teda povedal, že on má 2000, hovorím, neklam, tvoje expy sa nezačínajú dvojkou, ale jednotkou, takže nemáš 2000, máš 1000, začni tak, že mám 1000 a potom pokračujú čísle, ale 2000 nezačínajú to hovoriť, hovorím, ty kill máš opačne so mnou, chudák Oscar, vidíš, že máš taj Oscar, mám viac ako on a chudák má len kill, inak tá magi, kapitán v magi bol úplne úspešný v tejto hre, tam je vidno, prežil celú hru, bol super, ja som tam musel krvácať, potriafali ma, všetci ma ničili, hmoždili, rektili a tento tu proste akože povyžeral Krakena. On jo dobre, daj to na YouTube, ja mám Krakena, to je super. <laughs> tak dal som to na YouTube, máš Krakena a gratulujem ti. A počkať, ešte vám ukážem, do toho celého jeden krásny screen. Tak. Aby sa nepovedalo. <laughs> a neviem, či si to všímate, ale v pravom dolnom rohu. <laughs> v pravom dolnom rohu. Ja som bol tuto, Uh, tu bol Milo, ja som, ja som mal toto Giringa, to bolo tie to bolo hry predtým, aby ste vedeli, ja toto musím doplniť do evidencie, uh, ja som bol tuto s Giringom, uh, dole tam bol Milo a to keď si všimnete tak tá, ten malý, malý ne, ako neužitočný čierny flak, tuto napravo vedľa toho gekačka, mňa tam bohužiaľ ukazuje, že ďalší obrazok na, napravo, tak ten malý neužitočný flak, ktorý tam zomrel pod gekačkom, tak sa, že išlo okolo Petro, Demoj, Niamato, gekačko, ale pán Kojtus si tam pustil medzi nich smoučík, tam to vidíš. Gekačko ho proste zramovalo. No on došiel ramnúť pán Dedečkar v Giringovi. No nič, toto bol na záver. To som musel proste ukázať verejnosti, lebo ako, bez tohto by to nemohlo byť. Fajn, ľudia, to je všetko na dnes. <lýdňujem> Takéto video. <lýdňujem> Zaslúžim nám Krakenovi pre Stalingrada. Tak, <lýdňujem> vám ďakujem za pozornosť a ja si idem hľadať nových kamarátov. <lýdňujem> Čaute.